Tam už to nevymažeš. No teda vymazať môžeš, ale už to neotajníme. Krásna vec veteráni zajmujú Lehota podtáčnikom veteráni po nich. Mám písané síce, že veľké chlievany, ale mám napísané, že veľké rybany. Zo strany napísané. To budú muži športoví, potom pečňany, muži šport, rybany, ženy športové deželice, ženy športové kocurany, ženy klasika a za nimi rybany, muži športoví, lebo tí sa ponáhľajú tam niekde na dolné zeme Šamoria. Keď prídete, povedzte, že... No dobre, nebudem radšej hovoriť po slovensky. Vracalo sa dievča, vracalo sa spolaka. Bola že cestou pára dostala až Pre pána Jana. Nie sa mi daje, vieš. Tak jak máme. Čo? Čo vieme, to dáme. Tak to nie je ťažké. Za tu oblapovať, doma nejdete. Teo hovorí, že ja som to vyriešil, prišiel som na aute, ale mám šoféra alebo šoférku. Ešte aj dokonca s príjemným osviežením na doma. Dúfajme, že mňa nebude premočovať domáci. Toto už je krásna vec, ďalší veteránsky tím.